Šanony je niečo, čo teda nemáme radi v poličkách, treba z toho utierať prach. Ahoj. Ahoj. No dnes sa budeme baviť o našej super digitálnej dobe, kde je všetko tabletové, mobilné a všetko by sme radi mali akože online vybavené. Ty si nám vie pomôcť? Vie nám pomôcť, ak to tá optika chce, v podstate ty vie pracovať vyslovene bezpapierovým spôsobom, lebo keď štandardne prídeš do optiky, tak ty v tej optike dostaneš vytlačenú zákazkovú kartu, kde sú informácie, aké okuliare si kúpila, aké máš dioptrie, koľko platíš a tak ďalej a tak ďalej. Dostaneš bloček, v Česku teda účtenku a ty má možnosť vlastne všetky tieto procesy spracovať online. To znamená, že vlastne keď príde ten zákazník a optika od neho vyžaduje nejaký podpis, či už kvôli ochrane osobných údajov a tomu nariadeniu. Áno, GDPR. GDPR, presne tak. Všetko toto sa môže udeť vlastne na tablete. Digitálne bez papiera, to je podľa mňa skvelá správa pre všetkých, ktorí aj myslia ekologicky. Určite. Pretože to je ďalšia vec, ktorú si možno ani tak neuvedomujeme, že áno, šanony je niečo, čo teda nemáme radi v poličkách, treba z toho utierať prach a treba sa v tom vyznať, ale plus samozrejme tá ekológia. Vráťme sa k GDPR. Dôležitá téma, ako sa v ňou vedia optiky popasovať? My máme vytvorený systém v TISE na evidenciu a správu tých osobných údajov urobenú naozaj, myslím si, že úplne skvelo. Je ale stále o tej našej dohode s tým klientom alebo o tých klientových preferenciách, čo vlastne chce. Máme optiky, ktoré k tomu pristupujú naozaj, nechcem to nazvať, že povrchne, ale nechcú s tým strácať čas. To znamená, oni dajú podpísať niečo klientovi, aby splnili zákonnú povinnosť. Aby splnili presne základné povinnosti, ale potom máme naozaj optiky, ktoré vlastne sú pedantné, chcú to mať naozaj dokonalo správne a tam sa už vlastne rozlišuje, či ten klient ide na meranie zraku, alebo sa mu dávajú okuliarky s predpisom, dokonca sa rozlišuje, ak sa mu dávajú okuliarky bez predpisu. Je to z hľadiska GDPR rozdiel, to tie optiky mnohokrát nevedia, takže my rádime v tom, ako by sme to my spravili, keby sme my tú optiku mali. My sme si prešli akože plejádou právnických školení a vlastne naozaj to máme odmakané, aby sme ten systém na túto tému plne vyzbrojili. Ale čo je skvelé je to, že ak teraz optika robiť nechce, tak nemusí. Ten TISU k tomu nenúti. A ste na to radi aj v papierovej, aj v digitálnej podobe. Presne tak. Výborne. Ďakujem. Ďakujem aj ja.